50. Čože je to 24? Ej, dneska mám 20 rukou chalani, To bol úlet celkom. To bol celkom úletík, rýchly. Roma, ale za TVčka, pekný večer, šéf, pekný večer s Grinchom, to dáme. Berem späť. Bude toho, že ho zmizla. Co je smoke tvé hlavy? Jo, ľudia, tu ich 60 mesiacov, kámošku, ďakujem. Čo je? Piča! Ma zabilo? No veď, takže pre nám ktorý? Tento na akurasi možno. Tento nie... Čo som predal? Ja som priebaný! Píšteľa, priebem ty skurvenec! Som predal... Som predal plus 10 čestu, ty priebaný kokot! Tá ženská, čo má Dixon na fotke, je dobrá. Fajná. Že? Jazyk, keby ti šauť prevetrala. Prečo prevetrala? Fuj ty idiot, nechutný. Zavšivený. Že prevetrala. Nechutný, čo je na to? Čo, lebo ty ho máš hodeného proste v šesňových trenkoch, ty kot. Prečo to je nechutný? Priebaný. Fuj do piče. Som zacítil normálne, ten závan vyjebaný. Fuj do piče. No. Fuj kurva. Navracanie. Ahoj, babaj, ty si degustátor. Degustátor. Bčko, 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 Bčko. To je monster. Double. Piči. Barely môže byť. CT je ten kokot, jaké barely do piče? Red... Toť bolo, čo ty... Redinko sa ukázal. Skurená myška pojeba. Vieš, čo by si mal spraviť za tých 1500 ľudí? Rest. Čo? Mal by si dubnúť. No a to robím furt teraz. Za každý nový sub dubujem. Ty koko, mali. Ja nechá... Ja, okej, okay, nemáme nemôžem zdieť, jestli je to hre. Ty debil, hraním sa normálne. Jeho kámoško, čakám na Trumpa. A nevolám ma debil, kurva. Ja nevolám tiež tvoju manku kurvou, aj keď je. Podri sa. To čo robí? Nekšnou onou, striekačkou, ale bez ihly, som do hubu do hrdla jebal kolu. A strašne mu to pomohlo. Vygrgal sa, vyprdiel, išiel von, vysral sa, vybavené. To som liečil Google, že keď sa nemohol hýbať ani. Takže neviem, či vám inéčná strikačka kola pomôže na váš problém s koronou. Ale nie mi pomohlo, keby tu vyhrám tak 6000 eur na tomto. To by mi pomohlo ako... Grinder, ty si pamätáš, keď sme boli za teba v Ružomberku? A ten chalanisko prišiel za nami na stream Snipel. A dával mi 20 eur do ruky, že mu nejde proste PayPal mi dať donate. A som povedal, že to nechcem, že či mu jebe. A ty, že tak to aj mne a si mu chcel zobrať tých 20 eur. Ja som tiež sa veľmi streamer. Takže vlastne to s hrudníkom to akoby trošku zmačkneš, lebo sa proste napneš. Tak vám hovorím, že vyfúkoval vzduch mne do očí a do nosa. A keď som si predstavil, že tam bol nejaký predo mnou dopotený koronovec, a fúkala mi do tváre korona a do očí, tak by bolo na piču. Tak som normálne hlavu dával bokom, ty kokot. 100 čosi, pome. Chat, pome. Prosím vás, nádych, dáte mi minútu vašho života, pome. Ja vám dám, chat, spravíme obchod, dobre? Vy mi dáte minútu svojho života, regnete sa cez ten banner pod streamu a ja vám dám celú moju noc.
Souhlasím po nákupe zásob na karanténu kvôli korone. Kúpili sme one špagety. Kedy inzeraty? D, matopiska. Tuňáky. Počkaj. A ešte kilo kešu. Počkaj, čo? Čo sme zabavili? Kúpili sme one špagety. Počúvaj, špagety, pol kila kotný čízu, tuňáky, a ešte kilo kešu, ty kokos. Maťo, kúpili sme one. To je kokos, jak nám smie, ale čo si jebe, to je úlet. Ty si blázen, to bol úlet jak kokot, keď sme to žrali, no. Fuj, ty kokot, do píče. Dobre, ja to raz sa mi neľúbi. To je moc ako prekombinované ako kod s farbičkami. Ok, než sme vyhrali. Ok, začína sa mi ľúbiť tá hra. 54 euro chat. No nič. Vybavené. Také. No nemôžem sa hýbať, kurva! A moji sú svine slabé, do piče! Kurva, džínska vyjebaná 06, ty kokot. Počúvaj, to je nemaj frustrujúce ako... Čo je smoke? Korbeň mal radar, hej, si vidí. Chalani, ja vás niečo naučím, dobre? Smoke není stena. Na vongu, konektor. Iné, baráku. Pozor, veď ma vyblokuj, kur. To čo tu robíte? Ty si taký priebaný pohľad. Mama zastrelí ti čo? Čo? Lebo blokuje ma je kokot! Ty budeš to, že ťa mám blokuj. Toto mi padlo z questu, čo máš ty? Pohoda, ukáž. Ty si blbeček. To čo skúšaš, kamoško? Čo myslíš, že v 2020 na to bude nejaká pičovina otravovať? Prečo vlastne klikám na linky, som povedal, že ich nekliknem, lebo ste svine? Dajme mu propis. Propis. GG. On dá ultinu na jednu. Poďte do piče, furt sa bude volať, kurva. To je jeba. Dívaj sa na to. Čo je do piče? No? Haló. Hrám. Daj remake. Prečo remake, kurva? Čiže lebo ja fakt... Kdo? A dávajú remake alebo nedávajú? Koľko majú na to, aby dali remake? Nie, otar 4 minúty, nie? Či... To píče, dúfam, že to nedajú tie skurvenci. Ale veď náša je Fiora, to by ja fuck. Ja, tak to píče, dajte remake, rýchlo. Rýchlo remake! Tak ty si taký, vy si taký skurvenci, chlapci. Čo ti jebe? Odporúčam vám, že by ste mali spraviť, jak kto nebere korunu vážno alebo niečo, tak že by ste mohli spraviť aj máme a rodičom hlavne, hlavne rodičom. Vy to zvládne, a rodičia sú na to lampiču, takže C-čko, vitamín C, chat, 3-4 tisíc denne, v dvoch dávkach, dobre, ráno, večer, dobre, a k tomu D-čko, píš to pomôže, k tomu vitamín D. Ide o to, aby si pozbil imunitu, rozumieš? Ty furt žereš sračky, rozumieš? Takže Cčko, 2 až 4 tisíc kúne denne, v dvoch dávkach. Vitamín D. A ak nemáš Dčko, tak je dobre si kúpiť v lekárni. Je strašne kvalitný olej z Norska, ryby, od Mollers. Tam je kopec Dčka. Green je první? Počuť, Green je prvý. Nevidím to druhé. Green, prečo mieríš na svojho? Oh, ne. Cez stenu jebe ti?
Ja mierim na svojho. Hej, ja sa schovávam, ja mám 3 AP. Ja teda ho vidím, ty debil, nie? O, ty ho vidíš! Je to na vidisko. Prečo ho čakáme? Ty koku, do piče, vole, je ten Grinder! Ti jebe, hodinu čakám na kokota a toto sa stane potom, do piče. Vidíš si, hneď... Grinder mi napíše, že pošli link. Grinder napíše, pošli link, je demo na hlavu. Že on tu teraz bol ten kokot. On je jeblý. Počúvaj, ale normálne zajebím. Nie, napíše da niečo, počúvaj, neviem čo mám spraviť, chápeš, to tu sa nedá nič spraviť. Posúšuje tvoje nový disko, kde to píš. Počúvaj, mám nápad, mám nápad. No mali by sme si ich zahrať. Turbo Puk, potom zahráme. Turbo Puk, potom zahráme. Lebo mali by sme si ich zahrať. Turbo Puk, potom zahráme. Turbo Puk, potom zahráme. Lebo mali by sme si ich zahrať. Pan R. Aspoň pár Erik si zaslúži, kápo. 14 mesiacov zvýbaná skala, kámo, veľké dík. Koko, no mali by sme si ich zahrať.